Vítajte späť v roku 2000. Dnes sa píše 27. maj a svet opäť ukazuje, že aj koniec milénia vie poriadne zamiešať kartami. Strana zelených v Nemecku neriešila len biošaláty. V ten deň si povedala, že armáda by mohla byť o čosi menšia. Navrhli zrušiť brannú povinnosť a znížiť počet vojakov. SPD si trhalo vlasy, ale zelení verili, že mier má zelenú. A dnes Nemecko rieši opäť armádu. Tentoraz nie jej zmenšovanie, ale zbrojenie. A to s najväčším rozpočtom od čias studenej vojny. Svet sa točí, no nie vždy správnym smerom. A na Balkáne to zatiaľ vrelo. V Belehrade sa 10 000 ľudí postavilo proti vláde a volalo po slobode médií a férových voľbách. Na čele protestov stála srbská opozícia v čase, keď sa demokracia musela brániť aj s megafónom v ruke. Dnes je Srbsko na polceste do EÚ a opozícia bojuje o každý hlas, tentoraz aj cez TikTok. Filipíny v ten deň zažili horor ako z akčného filmu. Skupina Abu Sayyaf vtrhla na ostrovné letisko a uniesla 20 turistov. Svet zadržal dých a juhovýchodná Ázia si pripomenula, aké krehké je bezpečie v raji. V súčasnosti je bezpečnosť na Filipínach stále výzvou, ale krajina sa snaží aj pomocou smart technológií a umelej inteligencie kontrolovať extrémizmus v digitálnom veku. 27. mája 2000 sa vo Phoenixe narodila Jade Carey, gymnastka a budúca olympijská víťazka v Tokiu 2020. V roku 2024 už skákala s americkým tímom na ďalšej olympiáde. Dnes patrí medzi top gymnastky sveta, z malého bábetka rovno na veľkú žinienku. Svet sa mení, ľudia rastú a história sa opakuje. Niekedy vtipne, inokedy vážne. Sleduj svet na prahu milénia, každý deň nový príbeh z rokov, ktoré zmenili náš svet. Zostaň s nami, minulosť ťa dobehne skôr, než si myslíš.